Predstavte si, že sa prebudíte z nočnej mory, ktorá vás prenasleduje už roky. Nie zo skutočného sna, ale zo spomienok, ktoré sa navždy vrili pod kožu a do pamäti. Dnes si vypočujete príbeh nie o vojne, ale o milosrdenstve. O tom, ako jedno rozhodnutie, jeden čin dokáže obrátiť všetko na ruby. Sľubujem, záver vás prekvapí. Vojna pre vojaka nekončí dňom demobilizácie. Pre Braňa pokračovala každú noc. Jeho myseľ sa znova a znova vracala do prašného pekla pod páliace slnko cudzej krajiny. Cítil v ústach pachuť spáleniny a piesku. Počul hrmenie a výkriky. A potom záblesk. Oslepujúci, ohlušujúci, trhajúci telo na kusy. Z tejto bolesti sa prebudzal s krikom, celý spotený a nahmatával si kýpeť na pravej nohe. Bola to jeho nová realita, horká, osamelá a beznádejná. Opustila ho snúbenica, ktorá nedokázala prijať jeho zranenie. Jeho budúcnosť sa zdala zlomená a nepotrebná nikomu. Prežíval, nežil, prebíjal sa v maličkej izbe a tupil si bolesť lacným alkoholom. Zdalo sa, že to tak bude navždy. Jedného večera, keď sa vracal po pristanici, si Braňo všimol pri tepelnom potrubí malú postavu. Chlapec, asi 7-ročný, zabalený v roztrhanej bunde o niekoľko čísel väčšej, si snažil zohriať ruky nad teplou mriežkou. Jeho tvár bola modrá od zimy a oči prázdne a unavené. Čosi sa v Braňovej hrudi pohlo, v hrudi, ktorá bola predtým celkom vyhorela. Krývajúc podišiel bližšie. Chlapec sa vystrašene stiahol, ako by čakal úder. Čo tu robíš sám, chlapče? Zachrypnutým hlasom sa opýtal Braňo. V odpovedi počul tiché. Bolí ma brúško, som hladný. Bez rozmýšľania sa Braňo otočil a zamieril do non-stop obchodu. Kúpil 2 horúce pečivá a pohár čaju s cukrom. Keď sa vrátil, mlčky podal jedlo chlapcovi. Ten najprv nedôverčivo pozrel, potom sa hladne vrhol na jedlo. V tú chvíľu Braňo zabudol na svoju bolesť, na svoju prázdnotu. Videl len toto dieťa, jeho ruky trasúce sa od zimy a oči, v ktorých sa zračil živočíšny strach.